človek, ktorý potrebuje pomoc a ocitne sa v dlhodobej kríze, tak potrebuje 3 úrovne pomoci. Jedna je odborná. Lekár, psychológ, psychiatr, právnik. Druhá je, a teda tá prvá vyžaduje odbornosť, proste vysokú školu a vyžaduje nejaký manažment, nejakú organizáciu, nejakú štruktúru a plat toho človeka. Druhá úroveň je rodina a priatelia. Tá vyžaduje vzťah, dôveru. A tretia úroveň je úroveň svojej pomoci. Teda, kde sú podporou ľudia s rovnakým zážitkom. To nevie zabezpečiť ani tá rodina, ktorá je blízka, majú ich radi, tých ľudí, ale nemajú ten zážitok. A tí odborníci tiež nemajú ten zážitok. Oni vedia odoperovať koleno alebo vyriešiť nejakú akutnú vec. No a tá druhá úroveň rodiny aj tej svojej pomoci má byť tá priebežná dlhodobá pomoc. A ten fór je, že tá tretia úroveň nestojí peniaze. To nestojí na tom. To je o tom, že tí ľudia sa stretnú, dajú si spolu čaj. A my prinášame takú štruktúru do toho stretnutia ľudí, teda tak povediac na čaji, kde zdieľajú sa navzájom, ale istý poriadok a štruktúru. Nejaké pravidlá tej diskusie, kde je to usporiadané tak, že rozpráva len jeden v danej hodine, rozpráva svoj príbeh len jeden a ostatní ho vlastne podporujú svojimi otázkami a svojimi želaniami a svojím ďakovaním. To je celé. Ja mám taký pocit, že мені донесла, що достала од них. Ті поцити, які зажила сам з тими людьми, ту достойність, ту силу, а ту подпору од них, я myslím, že ja ešte budem dlho o tom premýšľať. Ženy a ich sila a ich podpora stala podporou pre mňa. Dôležité to, že to chytilo tú ľudskú rovinu, že to je kombinácia nejakého modelu, nejakej metodiky, nejakého projektu s tým ľudským prepojením aj na mieste, ale aj follow-up, že teda Natália s nimi komunikuje každé ráno. A že to má zmysel potom, že to nie je len projekt a že to bolo vlastne vzájomné v tej ľudskosti. Tak to mi príde na tom cenné, alebo také iné, ako bežne zažívame.